Ak všetko pôjde podľa našich predstav, tak vláda Slovenskej republiky v stredu v Handlovej My si myslíme, že je obdobie, kedy musíme reagovať na energetické potreby. Ak sa pamätáte, bolo rokovanie vlády v Košiciach ohľadne prechodu slovenských automobiliek na elektromobilitu a sú tu odhady, ktoré hovoria, že v nasledujúcich možno 20 rokoch môže stúpnuť spotreba elektrickej energie na Slovensku až 80%. Je tu ešte jedna otvorená téma, ktorá bude aj predmetom našej oficiálnej návštevy do Číny, a to je otázka výroby autoelektrických batériek pre autá, pretože ten presun alebo prechod na elektromobilitu je zrejmý. Či bude definitívne v roku 2035, alebo neskôr to ešte možno bude na diskusiu, ale je evidentné, že elektromobilita príde ako trend a ako riešenie.